Dobrý deň. Tlak máme 105 na 54. Uh-huh. A puls? 45. A ako sa cítite? Trošku ťažšie sa mi dýcha. Uh-huh. Ešte si vás popočúvam. Maj, rozviažeme košel. Môžete. Teraz prosím, zhlboka dýchajte. Nádych. Tak a výdych. Dobre, ešte raz. Nádych. Super. Poviete mi niečo viac o tom vašom prírodnom životnom štýle? Čo chcete vedieť? No, že aké máte zamestnanie, či športujete, všetko, čo mi môžete povedať. No, ja pracujem z domu. Mm-hmm. Vyrábam šperky. Fakt? Mm-hmm. Aké? Všelijaké. Najmä bižutériu. A obrúčky náhodou nerobíte? Idete sa brať? Nie, my dva nie, ale doktor si berie našu kolegyňu. Maja, ešte mi povedzte, ako sa stravujete. No, už takých 5-6 rokov dodržiavame výhradne vegánsku stravu. Aha, takže nie jete mliečne výrobky, meso a podobne. Ani vajíčka, ani nič, čo bolo vyprodukované na úkor zvierat. Mm-hmm. No, čisto rastlinná strava. Rozumiem. Pozrite sa, ja ani náhodou nechcem povedať, že je to niečo zlé, ale ja si myslím, že to mohlo prispieť k vášmu súčasnému zdravotnému stavu. No, ale mne z toho nikdy nebolo zlé. Aj Maj, aj manželovi sa zlepšil tlak, schudol. Áno, ale vy nie ste váš manžel. Máte nízke hodnoty vápnika, D-čka, B12-ky. Maj, počujem tam šelest. Uh-huh. Musíme urobiť echo a rentgen hrudníka. Uh-huh.